Pokus, omyl. V niečom to možno funguje, ale v zdravotníctve to väčšinou býva smer k nešťastiu. Touto metódou operoval chirurg nemocnice v Nórsku. Na operačnej sále dokaličil 16 pacientov. Nemocnica na severe Nórska sa trasie v základoch. Potom, ako na verejnosť prenikol škandál o nevydarených operáciách, začalo sa radikálne upratovanie vo vedení. Riaditeľ kliniky, na ktorej sa operácie vykonávali, dostal okamžitú výpoveď. Vedel o tom, čo sa deje za múrmi operačnej sály a nič nepodnikol. Chirurg, o ktorého totožnosti sa mlčí, má na konte 16 nevydarených operácií. Nielenže pacientom určil zlú diagnózu, navyše im ešte odoperoval nesprávny, teda v skutočnosti zdravý orgán. Na verejnosti otvorene prehovorila zatiaľ len jedna pacientka. Lillian Olsenovej lekár povedal, že má rakovinu. Musela podstúpiť operáciu, avšak neskôr sa dozvedela, že rakovinu nemala a prišla o zdravé orgány. Zobrali mi pankreas, polovicu zo žalúdka a sleziny. Zatiaľ nie je známe, kto odsúhlasoval chybné operácie. Je to v štádiu vyšetrovania. Spolu s riaditeľom kliniky, na ktorej nešikovný chirurg pracoval, odchádza predčasne aj riaditeľ nemocnice, ktorý podal demisiu. Podobný prípad sa stal nedávno aj v susednom Rakúsku. 91-ročnej žene lekári amputovali nesprávnu nohu. Omylom lekárov však napokon prišla o obe dolné končatiny, keďže je museli amputovať aj chorú nohu. Natália Babíncová, televízia Markíza.